My sme Duffy and Rafters z Bratislavy, nemáme hlas a ďalšia pesnička sa volá Blondiačik, Pohodlačik, to je o ňom. We'll be right back.
som sa zobudil, pretože včera som ja došiel. Náš manažer žije. Pesnička pre všetkých bitkárov. Nebite sa a neklamte. Ľúbime, nebojte sa. Ďakujeme. Sú úžasní. Vrcholaví.